Láskavci moji krásni, čaute priatelia, deje sa to čoraz častejšie, viac a viac. Včera jednej známej v Trnave sa pokúsili ukradnúť malého. Niekoľko týždňov dozadu v Bratislave v McDonalde došiel pánko vyobliekaný luxusne, fakt, že na úrovni pán. Podal malému dievčatku koláčik, vanilkový koláčik. Bohužiaľ to dievčatko to zjedlo a chvála Bohu účinok mala až na druhý deň ráno, kedy dievča úplne vypadlo bez vedomia. Zobrali ho na Kramare na nejaké intoxikačné oddelenie alebo niečo, kde jej zistili, že mala v tele drogu, ktorá by dala dole kone. Čiže dievča musela mať strašne silný metabolizmus. A riešil to kamarát policajt. A ten bol proste rozčarovaný, lebo v živote taký prípad nemal. A tá doktorka sa ho pýta, že a vy sa čo čudujete? Že prečo? Však je toho strašný kopec. Strašný kopec nadrogovaných, zdrogovaných detí, pokusov o únos, znásilnenie, pedofília, predátory na školách, v detských táboroch. Láskavci, čoraz viac a viac a viac. Dávajte si pozor na decka. Ľudia, ktorí majú potrebu vám ukradnúť decko, jemu stačí sekunda.